Čaute, sme Litkákovci a vrele vám odporúčame vstúpiť do manželstva. Je to niečo nádherné a je to niečo, čo dáva Boh a dáva do toho naozaj aj všetky dary, ktoré človek potrebuje. A my by sme sa chceli s Nikou za vás modliť možno. Nechceme vás nejako poučovať alebo niečo také, ale chceli by sme sa tak pomodliť za vás. A ja by som sa modlil za mužov, Nika môže za ženy. A tak ideme na to. Tak nebeský Otče, ja ti dávam naozaj všetkých tých mladých mužov, ktorí hľadajú svoje povolania, hľadajú manželku, hľadajú ženu, ktorá bude im podobná, s ktorou budú môcť spoločne kráčať za Tebou, Svätý Bože. Ja ti ďakujem, Duchu Svätý, že sme tu neboli ponechaní iba ako siroty. Ďakujem ti za to, že Ty nás vedieš, za to, že Ty, Bože Otče, naozaj bdieš nad nami a dávaš nám ako keby v svojom slove dve také podmienky, aby sme neboli ako žrebce, aby sme neboli svojhlaví, ktorí idú len nejak vo svojej vôli, a tiež nás povzbudzuješ k tomu, aby sme neboli ako mulice, aby sme neboli zabrzdení, ale aby sme boli aktívni, zároveň načnúvajúci Tebe a túžiaci plniť Tvoju vôľu. A keď to máme, tak je tak nádherné. Tvoje slovo nás uistí o tom, že Ty nás vedieš, že Ty naozaj dbáš, pozeráš na nás, na naše cesty, že nám radíš, že nám dávaš múdrosť, že nám chceš poradiť, ktorou cestou máme kráčať. Ti ďakujem za to, Otec, zamodlím sa, aby mladí muži tiež mohli urobiť to najdôležitejšie rozhodnutie, aby si im to tak vložil do srdca, aby chránili ženu akúkoľvek od toho najväčšieho zla, ktorým je hriech. A tak ako Ty si poveril muža, že on mal strážiť raj. Nebolo to poverenie pre ženu, bolo to poverenie pre muža. A ja sa modlím, aby mohli mladí muži zobrať toto poverenie, strážiť raj, strážiť Božiu prítomnosť vo všetkých vzťahoch. Modlím sa za tento záväzok do ich srdc, do ich životov. A žehnám im naozaj, aby mohli vstúpiť do toho, čo Ty si, Bože, pre nich pripravil. Ja Ti ďakujem, že tie myšlenky, ktoré Ty máš o nás, to nie sú myšlenky súženia, ale pokoja. Ty nám dávaš budúcnosť a nádej. Ty poznáš zámer, ktorý máš s nami. Hovorí Tvoje slovo. Amen. Nebeský Otco, ja sa modlím aj za ženy, za dievčatá, ktoré tak túžia po vzťahu, potom, aby si im požehnal muža. Modlím sa o to, aby v prvom rade mali vzťah s Tebou, ako so svojím nebeským oskom, aby prežívali bezpečie a istotu v Tebe, že Ty sa o nich staráš a že Ty vieš, čo potrebujú práve teraz v tejto chvíli. Modlím sa, aby dokázali v dôvere spočívať v Tebe, že Ty vieš ten správny čas, chvíľu, dokonca poznáš aj veci, ktoré ešte len prídu a že poznáš ich životy. A modlím sa, aby mali otvorené srdcia aj pre mužov a aby boli ochotné vykročiť, vstúpiť do vzťahu aj napriek tomu možno, že nebudú prežívať nejaké úplne extra emócie, ale aby dali šancu mužom, ktorí prejavia záujem, a na druhej strane daj im múdrosť, daj im takú hodnotu toho, že sú vzácne Bože milované dcerky, aby akoby neznižovali také nároky, ktoré majú, túžby potom, aby to bol Boží muž. Modlím sa za to, aby si im dal Božích mužov, ktorí budú chrániť ich srdce, ktorí budú bojovať o nich a zároveň pôjdu tak spoločne za Tebou, budú ťa nasledovať, budú plniť Tvoju vôľu a spoločne Ti slúžiť už v akékoľvek oblasti, ktoré ich dáš, a budú Ti spoločne slúžiť. Modlím sa za ženy, aby si im dal takú trpezlivosť, múdrosť, nech majú hodnotu v Tebe. Amen.